Ahojte, moje meno je Martin Babocký a toto je druhá časť Wall Street News. Dnes vám poviem dve správy o Snapchate a o Warrenovi Buffettovi. Snapchat. Veľká informácia, Snapchat ide na burzu. Chystajú sa robiť IPO, bude v hodnote 3 miliard dolárov. Ak sa im toto IPO podarí, tak vlastne firma bude ohodnotená počítavom medzi 20 až 25 miliardami dolárov. Snapchat, či do toho investovať alebo nie, no ja do toho určite nepôjdem. Prečo? Snapchat má 160 miliónov používateľov. Keď to porovnáme s Instagramom, Instagram má 600 miliónov, Facebook má 1,9 miliardy používateľov. To je obrovský rozdiel. A čo sa týka ich nejakého business modelu, sú v mínuse. Tento rok, teda posledný, čo bol, rok predtým boli v mínuse, neviem, 500 miliónov mali teraz stratu. OK, to mal aj Facebook, ale zase, neviem, Snapchat podľa mňa vymiera, pretože tam, čo je hlavná myšlienka Snapchatu, máte tie obrázky, z toho máte ten príbeh, že každá má 4-5 sekúnd, ono sa to strieda, to isté už má teraz aj Instagram, aj Facebook, takže Snapchat už je mŕtvý, takže čau Snapchat. Ďalšia správa, Warren Buffett. Warren Buffett nedávno oznámil, že od amerických volieb, od posledných amerických volieb nakúpil akcie za 12 miliard dolárov, čo je strašná suma. Čo to môže indikovať? No indikovať to môže to, že Warren Buffett verí trhom. Verí tomu, že trhy budú rásť, že Amerika bude rásť a preto pokojne investuje. Verí tomu, že aj keď je Trump prezidentom, že sa nestane nič také hrozné. Warren Buffett je bohatý človek, významný, pozná veľa ľudí a keby vie, že sa teraz niečo má stať na trhu, že trhy majú klesať, tak minimálne nenakúpi za 12 miliard a portfólio také, aké má. Čiže môže nám to niečo indikovať. Nakupuje Warren Buffett, možno by sme mali aj my.